Ešte raz pekný večer prajem všetkým. Moje meno je František Solár, budem vás dnes prevádzať dnešným webinárom. Ešte jedna poznámka k tomu videu, pani Blanka, alebo slečna Blanka, že už vám ide. Prosím vás, dajte si prehliadať Google Chrome, potom vám tie videa pôjdu. Tak, dneska je utorok. Vieme, že utorok a vo štvrtok o 20. hodine cez týždeň vysielam webináre pre priaznivcov spoločnosti Skyway Capital, či už pre nových ľudí, alebo pre klientov. Čiže utorok v takomto istom čase o 20. hodine tiež budeme tento istý webinár vysielať. V nedeľu potom o 18. hodine technický webinár už pre klientov, čiže pre spolupracovníkov spoločnosti Skyway Capital. Čiže toľko to na úvod, aký ste mali dneska deň. Vonku svietilo slniečko. Ja som pracovne bol dneska celý deň, asi pred necelou hodinkou som prišiel domov. No a som sa pripravil na tento webinár, aby som vám mohol povedať tie základné informácie o novom dopravnom systéme, o spoločnosti Skyway Capital, ktorá samozrejme tento dopravný systém je jedna zo spoločností, ktorá vyvíja. Samozrejme je to dopravný systém novej generácie, je to dopravný systém pre 21. storočie. V Ruskej federácii vyhlásili osídľovanie Ďalekého východu na základe toho, že ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo túto technológiu ako nevyhnutnú technológiu pre implementovanie a pre rozvoj dopravných sietí v Ruskej federácii. Čiže takýto veľký projekt, ktorý má svetový rámec, samozrejme potrebuje aj človeka, mysliteľa, objaviteľa, vedca, ktorý takýto systém nám priniesol. A práve takýmto človekom, a mám tu, som nesmierne nadšený a bol som poctený tým, že tento človek, pán Anatolij Eduardovič Junický, dokonca ma pozval na oslavu svojich narodenín, tým sa musím pochváliť, keď sme boli asi pred mesiacom v Minsku. Je to ruský vedec, je to vynálezca, hlavný konštruktér, vývojár strunovej technológii, respektíve strunovej dopravy, budeme dnes o tom hovoriť. Má bohaté skúsenosti s riadením veľkých medzinárodných projektov, nakoľko riadil projekty aj v rámci OSN. Je to autor viac ako 140 vynálezov, 18 monografií a viac ako 200 vedeckých prác. Samozrejme, momentálne na pozícii generálny riaditeľ spoločnosti Skyway. Môže sa popíšiť s veľkým množstvom ocenením. Ja len niektoré spomeniem. Dve zlaté medaily Všeruského výstavného centra, dva zlaté vozy v nominácii projekt roka v sektore dopravy, tri zlaté značky kvality, ruská značka a hrdí sa titulom, s čestným titulom rytier vedy a umenia. Je to titul, ktorý na celej zemeguli vlastní len zo pár veľmi úspešných ľudí, vedcov, majiteľov veľkých úspešných korporácií. Na jeden takýto titul patrí aj pánovi Eduardovičovi Junickému. Predtým, ako budem pokračovať ďalej, poprosím vás, dajte mi do chatu plusky alebo mínusky, či ma počujete, či ma vidíte, či je všetko v poriadku, či vám to nechrčí, nechraští, takú rýchlu odozvu. Zatiaľ, kým si ja pripravím taký malý prieskum, ktorý za každým zvykneme dávať na začiatku webinára. Týka sa jednej veľmi jednoduchej otázky, koľkokrát ste na webinári, či prvýkrát dnes, čiže ste úplný nováčik alebo host, druhýkrát, tretíkrát alebo viacej ako trikrát. Kliknite prosím na ten kruh, na tú guličku pred riadkom, podľa toho, do ktorej kategórie patríte. Je to samozrejme anonymné, ja neviem, kto tam klikol,
len vidím počty, že koľký z vás, a vyhodíme to tu v percentách, čiže naozaj kľudne, bez obav, klikajte. Ďakujem vám za odozvu, vyzerá všetko, že je v poriadku, počujete ma, dobre ma počujete, vidíte ma, to som veľmi, veľmi rád. Ako som už hovoril, teraz spoločnosť sa nachádza vo veľmi dôležitom štádiu rozvoja, to len tak na úvod, kým mi vyplníte. Aha, neobjavila sa tabuľka, už sa objavila, pardon, ja som neodklikol. Momentálne práve zajtra prechádza spoločnosť Skyway na 7. etapu rozvoja. To znamená mnoho vecí. Znamená to, že sa spoločnosť viditeľňuje, znamená, že sú naplánované množstvo verejných akcií pre odbornú verejnosť, spoločnosť sa chystá na výstavu do Berlína 20. až 24. septembra, kde bude najväčšia svetová výstava. Volá sa to... Moment, asi to musím nájsť. Tá výstava sa volá InnoTrans 2016. Budú tam naozaj najväčšie spoločnosti, ktoré sa zaoberajú dopravnými systémami. Taká blízka budúcnosť, ja nezabudnem pripomenúť, dneska som posielal von informáciu, že 5. júla sa koná medzinárodná konferencia tu u nás na Slovensku v Bratislave, v hoteli Holiday Inn. Všetci ste vítaní, mail dneska odišiel, nezabudnite tým, ktorým som to poslal, tento mail preposlať vašim spolupracovníkom. Čiže už sa ten prieskum nehýbe. Prosím vás ešte, tí, ktorí ste mi tam neklikli, poprosím rýchlosti. A najbližšie, čo nás čaká ešte za pár dní, čiže zhruba za 2 týždne, necelé 2 týždne, odlietáme so spoločnosťou na Cyprus. A trošku si oddýchnuť, samozrejme. Potom už nás čaká zase práca. Deň pred tým, ako my odlietáme, je veľká medzinárodná konferencia tiež v Berlíne pre odbornú verejnosť 18. júna. Čiže pokiaľ by niekto prijavil záujem, viem mu poslať podrobnejšie informácie, čiže môžete sa tam ísť pozrieť, vypočuť si prednášky. Bude to také veľké sympózium pre odbornú verejnosť. No, čiže rád by som potom už pokračoval. Ja stopnem tento prieskum. Vidím, že máme tu dnes aj nových ľudí, ktorí sa pripojili poprvýkrát. Samozrejme aj tých osobitne vítam. Poďme sa pozrieť ďalej. Prečo tento dopravný systém je taký unikátny? Čím sa vlastne niečo zaoberá, ale čo vlastne pokrýva. Tá unikátnosť tohto dopravného systému novej generácie je práve v tom, že zasahuje do všetkých oblastí dopravy. Čiže do osobnej dopravy, tým pádom mestská doprava, medzimestská doprava, dáva riešenie pre nákladnú dopravu, samozrejme ponúka veľmi unikátne riešenie pre vysokorýchlostnú dopravu. No a v neposlednom rade tento systém obsahuje aj takú ľahkošportovo výhľadkovú dopravu takýmito unibajkami, ktorý máte možnosť vidieť na obrázku, je to unibike U4 610 single, čiže pre jedného človeka. A tieto unibajky sa budú inštalovať napríklad v prírodných rezerváciách, parkoch, tam, kde veľmi turisti nemôžu chodiť. A nakoľko to druhé unikum, by som povedal, je to, že všetky tieto dopravné systémy sú vyzdvihnuté na druhú úroveň, čiže sú nad úrovňou zeme, zhruba 5, 10, 15 metrov podľa reliefu terénu a podľa samozrejme požiadaviek. Všetky systémy fungujú alebo prevádzkujú sa na patentovaných kolajniciach, ktoré sú vyhotovené práve s touto strunovou technológiou.
Takou perličkou týchto unibajkov bude, že sú budú vybavené takým pedálovým systémom, čiže vy keď si to sadnete, okrem toho, že si popozeráte krásy prírody, krásy okolia, a budete si môcť zašportovať, zacvičiť, urobiť niečo pre svoje telo. Ja by som sa vrátil k tým hlavným dopravným systémom a trošku by som ich opísal, aby ste mali prehľad. Mestská doprava. Na mestskú dopravu sa budú využívať unibusy. Sú to také kabínky, máte to možnosť vidieť na dolnom obrázku vľavo. Kapacita také jednej kabínky do 100 osôb. Samozrejme aj tá rýchlosť 120-150 km za hodinu, vzdialenosť dojazdu okolo 200 km, čo predurčuje tieto systémy ako mestskú dopravu, ako aj medzimestskú dopravu, budú prevážať ľudí z letiska, z predmestí do centra. A samozrejme to, že aká kapacita, aká rýchlosť, aká vzdialenosť, všetko závisí od toho, od zadanej objednávky, od požiadaviek toho, ktorého projektu, napríklad koľko cestujúcich by sa malo previesť, nakoľko táto mestská doprava je schopná previesť viac ako 25 tisíc cestujúcich za hodinu v jednom smere. Pre porovnanie si predstavte, že taká klasická mestská autobusová doprava je schopná za hodinu previesť okolo 5 tisíc osôb. Trolejbusová doprava okolo 7 tisíc. Čiže tento mestský dopravný systém novej generácie spoločnosti Skyway viac ako 25 tisíc a to len v jednom smere. Samozrejme je bezpečná, spoľahlivá. Pri týchto systémoch nie sú dopravné zápky. Je využívané na rýchle premiestňovanie cestujúcich bez zbytočných prestupov. Čiže v krátkosti toľko to k tej mestskej doprave. Tá nákladná doprava, tam sa budú využívať unikary, ktoré budú prepravovať rôzny materiál, čiže kvapaliny, sypké materiály, špeciálny tovar, kusový tovar, nebezpečný tovar. A tiež tá priemerná rýchlosť okolo 120 km za hodinu, čo keď porovnáme s dnešnou priemernou rýchlosťou na železnici v nákladnej doprave pre nebezpečné tovary, kde je tá priemerná rýchlosť okolo 35 km za hodinu, čiže vidíme, že aj tu je skoro štvornásobné zvýšenie rýchlosti. Vzdialenosť, ktoré budú prekonávať tieto unikary, je do 10 000 km, čiže sa efektívne budú môcť využiť vnútroštátnej, takisto medzištátnej doprave, aj medzikontinentálnej doprave. Takou raritou tohto dopravného systému je, že tá súprava, čiže tých vagónov, keď to tak poviem, môže byť dlhá až 2 km. Čiže jednak premiesťovanie naraz veľkého množstva materiálov, respektíve kvapalín a tak ďalej na väčšiu vzdialenosť. Samozrejme, ako som hovoril aj pri tej mestskej doprave, bezpečná, nezávislosť klimatických podmienok, univerzálna. A vysokorýchlostná doprava, tá bude spájať mesta, regióny, kontinenty, krajiny s rýchlosťou 500 km za hodinu. Predstavte si takýto dopravný systém, keď naši treba českí priatelia v Prahe si sadnú na takúto vysokorýchlostný dopravný systém a o hodinu budú v Poprade a môžu si skudne zaližovať. Pred večerom sa vrátia do Popradu, sadnú opäť do tohto vysokorýchlostného dopravného systému, po hodine cestovania sú v Prahe späť a zaplatia 8 dolárov. Nakoľko tieto systémy sa stávajú lacnejšie ako tie konvenčné dopravné systémy, ako diaľnice, železnice, aj prevádzkové náklady sú o mnoho nižšie, čiže aj tá cena za dopravu bude samozrejme prispôsobená na to, aby to mohli využívať bežní ľudia. Veď predsa o to ide, aby tieto systémy boli naozaj využívané aj bežnými ľuďmi. Aké sú výhody týchto dopravných systémov? Tých výhod je veľmi veľa, ja spomeniem len niektoré, napríklad tie sociálne výhody. Vieme to, že v októbri začína certifikačný proces, po certifikácii sa začnú tieto systémy
budovať. No a v tých krajinách, v tých štátoch, na tých kontinentoch, kde sa začnú tieto systémy budovať, samozrejme bude tá možnosť zamestnať pracujúcich, stavebné firmy budú mať prácu. No a to znamená aj samozrejme príjem do štátneho rozpočtu. Na neposlednom rade ide o to, že ide o zlepšenie kvality života obyvateľstva. Samozrejme, že aj potom, keď tie systémy budú postavené, tak bude potrebné, bude sa vyžadovať miesta pre vysokokvalifikovaných pracovníkov, ktorí budú kontrolovať, to budú IT inžinieri, IT manažéri, nakoľko budú v tých jednotlivých štátoch a tých jednotlivých úsekoch vybudované centrály, kde bude bezpečnostný systém, celý riadiaci systém, nakoľko všetky tieto dopravné systémy sú plne automatizované. Ekologické výhody, samozrejme, nakoľko tieto systémy sú veľmi priateľské k životnému prostrediu. Poháňané sú elektrickým prúdom, solárnou energiou a bude potreba 0,7 litra ekologického paliva na 100 km jedno cestujúceho. Čiže naozaj pri výstavbe sa nepoškodzuje fauna, flóra, nepoškodzuje sa naozaj to životné prostredie, je možnosť migrácie zvierat, vtákov a tak ďalej. Nejak nepoškodzujú sa alebo nepresmerovávajú sa toky spodných vôd. Netreba robiť proste valy ako pri výstavbe železníc. Nie je potrebné, ja neviem, v zime soliť cesty, že aby nebola tá námraza. A veľmi dôležitý faktor, že neprodukujú žiadne výfukové plyny, žiadne COčka, žiadne NOXky a tak ďalej. Čiže naozaj tento dopravný systém je veľmi, veľmi naklonený a veľmi priateľský životnému prostrediu. Zoberme si jeden fakt, že na Slovensku ročne vzniká 20 000 tón opotrebovaných pneumatík. To je za jeden rok, za 10 rokov 200 000 tón. A viete, ako ťažko sa spracovávajú? Preto sa hromadia všade proste kopy, veľké haldy tých opotrebovaných pneumatík. A predstavte si, koľko znečistení, keď tá pneumatika sa zodere, všetko sublimuje, všetko sa vyparuje, čo sa zodere z tej pneumatiky, všetko je v tom obzduší, ktoré dýchame. Čiže toto sú naozaj niektoré výhody. Neopomeniem pripomenúť aj taký humánny aspekt tohto dopravného systému, nakoľko podľa štatistík vieme, že ročne zomiera na cestách, na komunikáciách zhruba 1,3 milióna ľudí. 1,3 milióna ľudských životov vyhasne každý rok v dôsledku dopravných nehôd a katastrof spojených so všetkými druhmi dopravy. No to je ohromujúce číslo. A podľa štúdie, ktorú robila Medzinárodná komisia, dopravný systém spoločnosti Skyway je napríklad 10 000 krát bezpečnejší, ako je doprava autami. 113 krát bezpečnejší ako železničná doprava. A 3000 krát bezpečnejší v porovnaní s leteckou dopravou. Čiže tieto čísla si myslím ďalej nepotrebujú žiadny komentár. V perspektíve rozvoja technológie Skyway. Pozrite sa, pokiaľ sa zavádza nová technológia, nový systém, a teraz hovoríme o novom systéme v doprave. Je to úplne novum, preto je potrebné proste celý ten dopravný systém ocertifikovať. Čo si myslíte, ovplyvní do budúcna ďalšie odvetvia, pokiaľ sa bude masívne budovať? Lebo vieme, že sú predobjednávky, proste projekty sú pripravené v Ruskej federácii, v Kazachstane, v Indii, v Austrálii, aj v Európe. Čiže ovplyvní ďalšie odvetvia ako stavebníctvo. Budú sa budovať nové budovy, také vežovitého tvaru. Ja vám za chvíľku ukážem, kde samozrejme bude vyžadovať celý ten systém, nový prístup, nové dizajnérstvo,
nových konštruktérov, nových myslení toho stavebného inžinierstva ako celku. Budú sa musieť vyrábať náhradné diely, budú sa musieť vyrábať podporné systémy, či už ocelové, ocelovo-betónové, železné a tak ďalej. Čiže spustu možností pre iné odvetvia, odvetvia infraštruktúry, systémov prepojenia, spojenia a tak ďalej. Čiže naozaj táto šiesta technologická úroveň, lebo tento dopravný systém sa zaraďuje a medzi šiestu technologickú úroveň dobre vieme z minulosti, že poznáme nejakých 5 technologických úrovní alebo 5 technologických etáp od tej, až ktorá sa začala v 19. storočí, respektíve na prelome 18. 19. storočia v Anglicku pri výrobe textílií s prvými manufaktúrami. Takisto až to dnes prebehlo 5 etáp, toto je 6. technologická etapa. Čiže naozaj môžeme povedať, že to nová ekonomická evolúcia sveta. Pani Olga, nie je zvuk. Z akého dôvodu? Myslím si, že už OK. Dobre, ďakujem. Čiže môžeme pokračovať. Aby som len nehovoril, aké to je fantastické, bombastické, ja som už spomínal, že sú pripravené viacero projektov, tie projekty sa dajú rátať na desiatky. Naozaj na desiatky. A jeden z týchto projektov sa bude budovať ako líniové mestečko alebo líniové mesto spoločnosti Skyway v Abu Dhabi. Tieto líniové mestečka sa môžu budovať aj na púšti. Dokážeme premeniť piesčitú púšť na rozkytlú lúku. Doslova do písmena. Aj na zavodnených miestach, na neprístupných miestach, pre výstavbu, v ťažkom teréne, rovnako aj na mori. Pán Unický s jeho kolektívom proste majú patent, ako takéto systémy dopravné budovať aj na otvorenom mori. Výhodou týchto komplexov sú nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba upraviť terénu. Čiže nakoľko všetky dopravné systémy sú vyvedené do druhej etapy, čiže na druhú úroveň, nad úrovňou zeme, pod týmito systémami sa môže pásť dobytok, môže sa obrábať zem, čiže naozaj sa nezničí ani flóra, ani fauna a tak ďalej. Plná automatizácia, čo je veľmi dôležitý pojem, nakoľko tu rušňovodič nebude sedieť a riadiť ten dopravný systém, nakoľko všetko je plne automatizácie. Najvyšší úroveň bezpečnosti, vysoká rýchlosť, minimálne náklady na prevádzku a tak ďalej. Obnoviteľné zdroje, nové energie sa budú využívať. Veľmi dôležitý faktor, že žiadny z týchto dopravných systémov nemá negatívny vplyv na človeka. To znamená žiadne vlnenie, žiadne elektromagnetické žiarenie a tak ďalej. Veľmi dobrá správa pre finančníkov, finančné skupiny, pre investorov, že je rýchla návratnosť. Projekty sú rozpracované s návratnosťou zhruba 3 až 5 rokov. 3 až 5 rokov. Ukážte mi projekt v stavebníctve, ktorý má návratnosť 3 až 5 rokov. Skôr 30-ročné návratnosti sú, že? Na Slovensku si ide budovať diaľnica, ktorú budeme splácať 30 rokov. Takže taká rarita trošku, že práve v Abu Dhabi, tu máte vľavo možnosť vidieť ten ostrov, ktorý je pripravený. Teraz vidíte, že s pevninou ju spája jediný most v strede. No a vpravo je obrázok už po dobudovaní, čiže naozaj ten pieskový ostrov, ten šedý ostrov sa premení na zelenú lúku s dopravným systémom 21. storočia spoločnosti Skyway, kde nebudú prevádzať sa alebo nebudú jazdiť autá, ale tieto ekologické unibusy, unibajky a ďalšie systémy. Ja som sa spýtal pána Junického, že trošku je to pre mňa nepochopiteľné, že ako je možné, že tí šejkovia Abu Dhabi že pristúpili na takýto projekt, však tento projekt nemá nič spoločné s ropou a oni
proste majú doláriky z ťažby ropy, že je to vlastne taká konkurencia pre nich. No a pán Junický mi hovoril, že vy si myslíte, že tí šejkovia si neuvedomujú, že Irán ropy postupne ustupuje a oni chcú mať modernú technológiu. Arabský svet je hladný po ekologických projektoch, ktoré chcú budovať medzi prvými. Mám informáciu, že značne veľmi veľa finančných prostriedkov, veľmi veľa miliárd finančných prostriedkov sa uvoľnilo v poslednom období práve napríklad v Saudskej Arábii alebo v tých ostatných krajinách arabského sveta práve na implementovanie ekologických projektov. A takýto trend samozrejme nie je len v arabských krajinách, ako aj Indii a tak ďalej. Ja som mal možnosť hovoriť s jedným pánom doktorom, ktorý napríklad je vyslaný tou indickou vládou, by som tak povedal, aby preskúmal možnosti takýchto ekologických projektov a dal o tom vedieť priamo v Indii. Tu máme možnosť vidieť podpísanie rezolúcie, respektíve dohody o vybudovaní týchto dopravných systémov v Austrálii pánom Rodom Hookom, ktorý je bývalý minister dopravy Austrálie, kde dostal poverenie od austrálskej vlády vybudovať tieto dopravné systémy v tom južnom Velse, čiže v tej južnej časti Austrálie. Mimochodom, pán Rod Hook je veľmi známa osobnosť Austrálii, nakoľko doslova zmenil spôsob života ľudí, ktorí pracujú a žijú v južnej Austrálii, najmä v okolí Adelaide, vybudoval riečný prístav, rýchlostné pozemné viadukty, rozšíril, rekonštruoval elektrické trate, mosty a tak ďalej a tak ďalej. Čiže naozaj zoznam aktivít tohto človeka je nevyčerpateľná. Vlastní jednu z najväčších stavebných firiem Austrálii. No a práve je on, ktorý sa stal generálnym riaditeľom spoločnosti Skyway Austrália, ktorá bola začiatkom tohto roku v Austrálii založená. Máme možnosť vidieť predobjednávky na tieto dopravné systémy. Tu už sú v hodnote viac ako 300 miliárd eur. Či už z Európskej únie, kde má byť tá vysokorýchlostná dráha budovaná, Londýn, Berlín, Moskva, Austráliu som spomínal, Rusko, samozrejme Bolívia. Tento dopravný systém bude veľmi užitočný aj pre štáty, ako je Bolívia v Južnej Amerike, ja neviem, Peru a ostatné krajiny, Argentína, Brazília, ktoré sú v Južnej Chile, v Južnej Amerike, nakoľko tieto štáty majú veľmi veľké zásoby nerastných surovín. Len častokrát na neprístupných miestach. Tie miesta sú premočené, sú tam lesy, sú tam hory, kde nie je možné vybudovať takú bežnú cestu z asfaltu alebo železnicu, ale práve týmto dopravným systémom spoločnosti Skyway sa to dá a môže sa začať ťažba. Spoločnosť Skyway vyriešila aj systém nakladky, vykladky veľkých takých trajektov, lodí, ktoré prevážajú suroviny, tovar priamo na mori. Totižto týmto systémom dokážeme ísť až 10-15 km do mora, kde je kotviaca hĺbka tej lode a tam tú loď vyložiť alebo naložiť s materiálmi. Čiže zase sa ušetrí budovanie prístavov, ničenie fauny, flóry okolo týchto prístavov, čiže do budúcna bude to ohromný prínos, či ekonomický, hospodársky, z hľadiska ekológie a tak ďalej. Čiže naozaj je tu predpoklad na základe týchto faktov, že po ukončení certifikačného procesu naozaj ten rozvoj pôjde dynamickým tempom. Samozrejme, že nie je všetko ideálne. Počas histórie spoločnosti Skyway tiež prišlo, by som povedal, takým niekoľkým zemetraseniam. Dobre vieme, že pán Junický predstavil tento dopravný systém aj vláde Ruskej federácie ešte v roku 2009
kde bol aj prístup podpory. Niektorí tí činitelia tých krajov v Rusku aj prispeli na, alebo prispeli financiami na výstavbu poligónu, ktorý bol postavený ešte v rokoch 2001 až 2009 v mestečku Jezera pri Moskve. A v roku 2009, ako som hovoril, pán Junický predviedol celý tento dopravný systém vláde. No ale stalo sa to, že po zasadnutí asi týždeň po ukončení zasadnutia niekto ten polikon rozpálil a odviezli ho. Doteraz nevie sa na čí príkaz a kam. No a potom nastalo také štvorročné skúšanie, pátranie po partneroch, veľa rokovaní s oligarchami, s bankami, s finančnými inštitúciami, s finančnými skupinami, ale neviedlo to nikde. A po 4 rokoch pán Junický na čele spoločnosti Skyway a spolu s tými riaditeľmi spoločnosti, s kolégiom riaditeľov spoločnosti rozhodli, že nový ekotechnopark ako také skúšobné centrum vybudujú formou kolektívneho investovania. Ja to skôr nazývam také všeľudové investovanie, tak crowd investment anglicky, nakoľko spoločnosť imitovala podiel, imitovala akcie. No a od roku 2013, keď sa toto kolektívne investovanie začalo rozširovať v Ruskej federácii, postupne rokom 2014 a ne 2015 to prešlo aj cez hranice. Momentálne spoločnosť Skyway Capital, ktorá sa veľmi aktívne podieľa na tomto crowd investmente alebo tom všeľudovom investovaní, momentálne už máme prispievateľov zo 71 krajín. Predstavte si, zo 71 krajín zo všetkých kontinentov. Čo to vlastne obnáša, to kolektívne investovanie, nakoľko pán Junický dostal možnosť postaviť ekotechnopark v Bielorusku, nedaleko mesta Minsk, v Marinej Gorke, také malé mestečko, asi 60 km od Minska. Práve v týchto chvíľach sa buduje ten mestský dopravný systém. My sme sa boli pozrieť v tom ekotechnoparku asi 5 mesiacov a 2 týždňami. Ten dopravný systém pre vysokorýchlostnú dopravu, ten už tie podpory boli postavené. Stanica ako hrubá stavba tiež bola urobená. V júni, začiatkom júna začala sa budovať stanica ako ten podkladový betón, ten základový betón pre stanicu pre mestskú dopravu a je urobená kompletná pilotáž, kde sa budú osádzať samozrejme tie nosné konzoly alebo nosné stĺpy pre tú dopravu mestského systému. Čiže tento technopark sa dobuduje do konca septembra. V októbri nastane certifikačný proces a práve my našimi príspevkami môžeme podporiť túto výstavbu, aby sa včas stihli všetky práce ukončiť a na základe tohto samozrejme ako začalo v tom roku 2013 to kolektívne investovanie spoločnosť každým štvrť rokom imituje akcie spoločnosti, podiely spoločnosti a dáva nám možnosť si tieto podiely akcie získať. To znamená, že sú urobené balíky akcií, ako to máte možnosť vidieť. Podotýkam, že v takomto svetle, v takomto tvare, s takýmito počtami a s takýmito zľavami, ako momentálne máme možnosť tieto akcie získať, ich prezentujem dnes posledný krát. Nakoľko zajtra je deň s veľkým D, keď sa spoločnosť prehupne zo 6. etapy rozvoja na 7. etapu rozvoja, tak ako som hovoril, že je celý projekt prekvalifikovaný ako projekt s veľmi nízkym rizikom a samozrejme aj týchto počet akcií v týchto balíkoch, aj veľkosť zľavy sa od zajtra mení. Čiže máme ešte jeden deň aj nejaké 3 hodinky alebo 2,5 hodín
na to, aby sme sa stali majiteľmi týchto akcií. Tu máme možnosť vidieť tzv. Prémiové balíky, týchto balíkov, týchto je 4. Je tu 25-dolárový balík na 10 mesiacov, to znamená zaplatiť každý mesiac 25 dolárov, spolu 250 dolárov a za týchto 250 dolárov získate 32 500 akcií v nominálnej hodnote 32 500 dolárov. A ešte je samozrejme možnosť získania aj bónusových akcií, a ktoré budú pripočítané týmto základným počtom. 250 dolárov, za to si kúpite proste nejaký smartfón, možno ani nie. A druhá možnosť je zaplatiť na 6 mesiacov 50 dolárov, to znamená spolu 300 dolárov a získate 65 tisíc akcií. V nominálnej hodnote 65 tisíc dolárov. Tretia možnosť, taký, hovorí sa tomu, že taký stabilný balík, 100 dolárov mesačne, na dobu 10 mesiacov zaplatíte spolu 1000 dolárov, čo je necelých, ja neviem, 890 eur. A máte 220 tisíc akcií v nominálnej hodnote 220 tisíc dolárov. Na 800 dolárov, alebo na 890 eur, môžete kúpiť taký lepšie nadúpaný notebook, ale ja by som vám poradil, že odložte si ešte nákup toho notebooku, radšej si teraz zaistite akcie za týchto podmienok, ako sú ešte dnes a zajtra, a ten notebook si kúpte potom neskôr. Business palík na 9 mesiacov po 200 dolárov, čiže spolu zaplatíte postupne 1800 dolárov a získavate 540 tisíc akcií. Pre náročnejších klientov alebo spolupracovníkov, ktorí majú možnosť vyšších investícií, máme tu ešte dnes, zajtra, 3x po 1000 dolárov, spolu získate 1 milión 350 tisíc akcií. Prečo to zdôrazňujem? Z jediného dôvodu. Nakoľko dividendy z týchto akcií, nakoľko spoločnosť začiatkom roku 2018 bude kótovať tieto akcie na burze s nominálnou hodnotou 1 dolár a vy ešte máte možnosť teraz, dnes, zajtra získať tieto akcie za veľmi priaznivých diskontov, nakoľko napríklad tento jubilejný balík už zajtra alebo pozajtra, štvrtok ráno, respektíve v stredu po 23. hodine nebude k dispozícii. Ale kto si ešte rýchlo chce tých 1000 dolárov trikrát zaplatiť, tak má možnosť do zajtra. Ale máme skúsenosti aj z 31. mája, keď toľko ľudí sa prihlásilo, toľko ľudí chcelo na poslednú chvíľu zainvestovať a kúpiť si akcie, že sme mali veľké problémy so serverom. Čiže nechávajte to už vôbec nie na zajtrajší večer, lebo naozaj bude veľký, veľký nával. Vrátim sa k tým diskontom, respektíve k tým, čo budú vyplácané dividendy, že na zhruba sa prepočítali, že na milión akcií vychádza 40 tisíc dolárov ročná dividenda. Na 1 milión akcií, ktorých ste vlastníkom v nominálnej hodnote 1 milión dolár, vychádza dividenda ročná 40 tisíc dolárov. Čo nie je zlé. Čiže sú tu rôzne možnosti, naozaj podľa vášho uváženia. Napríklad balík za 5000 dolárov, kde máte možnosť získať 2,5 milióna akcií s diskontom 1:500, ten diskont znamená, že keď nominálnu hodnotu 1 dolár vydelíte 500 tým diskontom, tak získávate nákupnú hodnotu jednej akcie. A v tomto prípade to je 0,002 dolára. Čiže 500 krát lacnejšia jedna akcia, ako je jej nominálna hodnota. Ukážte mi, alebo povedzte mi, takýto nejaký podobný obchod, že niekde existujú. Ľudia, keď majú možnosť nakúpiť nejaký tovar s 50% zľavou, už, alebo za 70% zľavou, idú si nohy dolámať veľakrát. Vidíme tie návalové vlny v Amerike, keď je ten Black Friday, ten čierny piatok,
kedy sú výpredaje, že naozaj je tam veľakrát veľa úrazov a ľudia spia noc pred tým, ako ráno tá predajňa otvorí, hlavne tá elektrotechnika ide tam veľmi na dračku. A toto je možnosť nakúpiť 500 krát s nižšou hodnotou, respektíve 500 krát nižšou sumou, ako je nominálna hodnota. Sú tu balíky samozrejme aj vyššieho rangu za 10 tisíc dolárov, 5,5 milióna akcií alebo za 50 tisíc dolárov a získavateľ ste majiteľmi 30 miliónov akcií. Kto z vás by chcel mať takýto balík akcií? Myslím si, že väčšina z nás by to chcela mať. Ale kto z nás, alebo kto z vás má k dispozícii nie teraz na drevo 5 tisíc dolárov? Asi už sme v menšine, že? Ale spoločnosť práve pred mesiacom dala možnosť, aby naozaj aj tí, ktorí chcú vlastniť väčšie množstvo akcií, to mohli urobiť práve tým, že rozvrhla tieto balíky na 10-mesačné splátky. Napríklad po 500 dolárov získavate 2 milióny 250 tisíc akcií s diskontom 1 ku 450. Je tam trošičku nižší diskont, je tam o 250 tisíc menší, nižší počet akcií alebo menej akcií, ale zase máte možnosť si rozvrhnúť tých 5 tisíc dolárov na 10-mesačné splátky postupne po 500 dolárov. Alebo po 1000 dolárov, pokiaľ si vyberete za 10 tisíc dolárov, alebo za 25 tisíc dolárov akcie postupným splácaním po 2500 dolárov, respektíve 5 tisíc dolárov mesačne za 50 tisíc. Čiže naozaj je tu veľmi veľa možností, len je samozrejme potrebné sa rozhodnúť. Tieto balíky akcií na 6 mesiacov, na 4 mesiace, na 2 mesiace, od 8. júna, čiže od polnoci, by som povedal, moskovského času od stredy, už nebudú platiť. No a k tým akciám, samozrejme, že je k dispozícii možnosť kúpiť aj jednorázové akcie, ale tieto sú s nižším diskontom ako tie akcie, ktoré sa môžu kúpiť na splátky. Čiže ako... Je to na zváženie. Aká to je ponuka? Či ste mali v živote takúto možnosť? Aké sú vaše výhody a istoty? Pozrite sa, nákup akcie na základe klientskej zmluvy. Kupujú sa akcie spoločnosti, ktorá ich imitovala. To znamená, že to je to spoločnosť Euroasian Rail Skyway System Holdings. S nominálnou hodnotou 1 dolár. Každý klient to má napísané v klientskej zmluve. Každý klient je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie táto materská spoločnosť v súlade s britským právom. To je veľmi dôležitý poznatok. Nie je tam ruské právo, ale britské právo. A britské právo je jedným z takého práva, ktoré najviac chráni investorov. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že tie akcie sú jej. Čiže že ona je právoplatným vlastníkom realizovaných akcií, že sú oslobodené od akýchkoľvek obmedzení, ja neviem, spojených s ich prevodom, že nie sú súdom vymáhané, že na ne nie je nejaké záložné právo, nie sú blokované a tak ďalej. A veľmi dôležitý poznatok, že vlastnícke právo na akcie prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. Klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti nie sú zúčtované za platby. Čiže toto je výňatok z tých výhod a z tých istot, z tých garancií, ktoré dáva spoločnosť. Naozaj, v ktorej banke máte takéto garancie? Priznajte si pre seba, ktorej banke vám nehrozí, že prídete o svoje peniaze v prípade, že banka skrachuje. Veľmi dôležitý poznatok, a stále sa pýtam našich prihlásených ľudí na webinári, že kto z vás je akcionárom týchto spoločností? Spoločnosti ako je Google, Boeing, Microsoft, Alibaba, Apple, Walmart a tak ďalej. Je niekto z vás akcionárom? Prosím vás, napíšte mi to do chatu. Nech už konečne nájdem toho prvého človeka, ktorý vlastní akcie, nejaké akcie, nejaký počet akcií týchto spoločností.
Nie je to ľahké nájsť takého človeka, nakoľko tieto spoločnosti nerobili verejnú kampaň. Rozdiel medzi týmito mimochodom extrémne úspešnými spoločnosťami a medzi spoločnosťou Skyway je to, že spoločnosť Skyway robí verejnú kampaň. Čiže zbiera tie financie potrebné na dostavbu ekotechnoparku a potrebné na investovanie do technológie formou kolektívneho investovania, formou všeľudového investovania. Je to proces, na ktorom na konci, ktorého bude, to sa volá, že proces IPO, to znamená predaj súkromnej spoločnosti do všeľudového vlastníctva, alebo do kolektívneho vlastníctva, alebo do individuálneho vlastníctva. To znamená, že každý z nás, ktorý budeme držiteľom, majiteľom podielov spoločnosti, budeme vlastniť kúsok tej spoločnosti. Takže preto je to rozdiel, lebo ani Google, ani Boeing, ani Microsoft, keď potrebovali financie na rozvoj, na výskum, neobrátili sa na bežných ľudí formou crowd investmentu, formou kolektívneho investovania, aby mohli kúpiť tie IPO akcie, tie predakcie týchto spoločností. Tedy, keď mali len centové hodnoty. Ale sa obrátili k finančným skupinám, bankám, finančným ústavom a tak ďalej. A kto skúpil potom tie akcie predtým, ako tieto spoločnosti išli na burzy? To práve tí, ktorí to podporovali, ktorí podporovali ten výskum, podporovali ten vývoj, a to sú finančné domy, súkromní investori, myslím finančné skupiny, banky a tak ďalej. Preto je veľmi ťažké nájsť bežného človeka, ktorý by mal akcie týchto spoločností. Nikto o tom nevedel. Nikto o tom verejne nemal ani zmienku, že je možnosť nakúpiť akcie Google za centy. A teraz máme možnosť v spoločnosti Skyway, lebo ona robí tento crowd investment, čiže to verejné investovanie, respektíve všeludové investovanie verejne. Pán Junický povedal, že jemu keď dá nejaká babuška v Rusku 100 dolárov, čo mimochodom nejaký 9000 rublov, tak on je povinný tých 100 dolárov rozmnožiť a proste skapitalizovať. Nakoľko tá kapitalizácia je prepočítaná, ročná kapitalizácia 1000 až 1400%. Že je to veľa? Pozrite sa na kapitalizáciu týchto spoločností. Niekedy to bolo niekoľko 100 000%. Takže prečo sú tieto spoločnosti extrémne úspešné? No mimo okrem iného, že museli splniť niekoľko požiadaviek, aby mohli fungovať na trhu. Tá prvá vec je, prvá podmienka bola, že priniesli úplne niečo nové. Či nový výrobok, novú službu, nový systém, čo dovtedy nebolo. Za druhé, že túto službu, tento výrobok, tento nový systém ľudia chceli a začali používať. Pozrite sa na internet, ako sa vyvíjali akcie Google. Keď Google kotovala akcie na burze, tak nebol nejaký priamy nárast tých akcií, hodnoty akcií. Postupne, kým ľudia nezistili, o čo vlastne ide, na čo môžu Google použiť, čo tam všetko môžu nájsť, ako to môžu využívať. Ale teraz má hodnotu, myslím, okolo 600 dolárov jedna akcia. Predstavte si pred nejakými tými 16 rokmi, keby ste boli mali mať akcie za 10 dolárov, teraz je to v hodnote 1 milión dolárov. Pán Junický povedal pri rozhovore, že spoločnosť Skyway má väčší potenciál ako hociktorá z týchto firiem, hociktorá z týchto úspešných spoločností. Nakoľko, viete si predstaviť, aký veľký je ten dopravný trh? Že koľko tratí, koľko trás je potrebné vybudovať? Preto sa mne osobne sa nezdá veľa tých 1000-1400% kapitalizácie ročne. No ale samozrejme to rozhodnutie na každom je na každom z vás. Totižto terajším rozhodnutím môžeme zmeniť naše životy,
pokiaľ nemáme niečo v poriadku, pokiaľ sa nám nesplnili niektoré naše sny, pokiaľ máme problémy finančného charakteru, teraz to máte možnosť, máme možnosť vyriešiť. A nielen pre seba. Nakoľko tento systém bude fungovať desiatky rokov. Desiatky a desiatky rokov sa bude budovať. Je to možnosť, aby sme zanechali niečo našim deťom aj našim vnukom. Pozrite sa, ja som stretol v Minsku jedného manažéra zo spoločnosti Skyway, ktorý mi rozprával príbeh, on prednáša v Londýne, má takéto webináre, má potom aj verejné prednášky a raz po takéto prednáške prišiel k nemu taký mladý človek, okolo 26-27 ročný mladý muž a povedal mu, že má eminentný záujem o investíciu do systému, respektíve do technológie spoločnosti Skyway. No a tento manažér zo Skyview si s ním sadol na kávičku, začali rozprávať a vypytoval sa ho, že odkiaľ má toľko peňazí, keď chce vo veľkom investovať. Však má len niečo na 20 rokov. Čiže kde pracuje, aký má job? A tento mladý muž mu hovorí, že nepracuje nikde, ale že chodí po takýchto prezentáciách, hľadá možnosti na investovanie. Nakoľko jeho pradedo budoval londýnske metro. A v istom okamihu tí majitelia nemali na výplaty pre tých pracovníkov. A zaplatili im cennými papiermi, ktoré vtedy mali veľmi nízku hodnotu. Lebo také metro nebolo nikde na svete. Nikto nevedel, či to bude fungovať. Či sa to proste pod zemou bude dať tá preprava robiť. Tie cenné papiere, alebo tie obligácie, ktoré dostali tí pracovníci ako výplatu na miesto peňazí, teraz majú hodnotu ohromnú. A hovorí ten mladý muž tomuto manažérovi, že už tretia a štvrtá generácia žije z týchto akcií, lebo za ten čas nadobudli tak na hodnotu. Že on nevidel svojho otca nikdy pracovať, už ani deda. Takže to isté sa môže stať aj s týmito akciami spoločnosti Skyway, že postupom, ako sa bude tento systém budovať, tie akcie budú naozaj veľmi stúpať a budú rásť na cene. Ale samozrejme to rozhodnutie je na každom z vás. Prosím vás, nepremeškajte šancu, lebo takáto šanca chodí raz za 100 rokov. Ako som hovoril, do zajtra večera je možnosť získať tieto podiely spoločnosti Skyway akcie za veľmi výhodných podmienok, za veľmi výhodných zľav. Toto bola posledný slide, toto bol z mojho webináru. Pokiaľ máte nejaké otázky, prosím vás, napíšte mi do chatu a pokiaľ budem vedieť, samozrejme rád vám na ne zodpoviem. Pán Ivan, prepášte, ale čo sa týka Alibaby, preveroval to kamarát a skutočnosť je iná, lebo chcel kúpiť akcie, radšej nekúpil. Bolo by dobré to z prezentácie stiahnuť. Nevidím dôvod, prečo by som to stiahoval z prezentácie, keď váš nejaký kamarát chcel kúpiť a potom nekúpil. Proste faktom je to, že neboli pred tým, ako sa kotovala spoločnosť na burze k dispozícii. To je fakt. Karla, pozdravujem ťa. Otázočka nejaká? A ja ťa pozdravujem. Máme nejaké otázky, na ktoré potrebujete odpoveď. Nezabudnite, tí z vás, ktorí ste tu boli dneska prvýkrát, sa spojíte s ľuďmi, ktorí vás pozvali na dnešný webinár. A dohodnúť si s nimi stretnutie a po prípade sa popýtať, čo vám nie je ešte jasné. Po prezentácii budete na Skype, budem na Skype, ale ešte mám trošku roboty. Dnes mi jedna pani povedala, že keď nepodpisujeme písomne zmluvu, je to podozrivé. Aj mne všeličo jedna pani povedala, samozrejme tú zmluvu si môžete vytlačiť, podpísať a poslať spoločnosti. V prvom rade podpis pána generálneho riaditeľa na tej zmluve je.
či vy to odkliknete, alebo si to vytlačíte, podpíšete, je tam vaše meno predpísané, kľudne si to môžete podpísať, není problém. Je to záväzný dokument. Ešte nejaké otázky? Preverovala to upravničky, kedy budú prvé odmeny. Každý deň sú odmeny. V spoločnosti Skyway Capital sú každý deň odmeny. Ja viem, myslíte na dividendy. Dividendy podľa toho, pokiaľ sa postavíte 10 000 km a prepočítaný je samozrejme z toho príjem, prepočítaný je zisk, by mali byť už hneď koncom roku 2017, respektíve začiatkom roka 2018. Hovoríme o dividendách. Ešte nejaké otázky? Presvedčili ste ma, dnes kupujem 570 tisíc akcií za $1,000. Pán Jozef, gratulujem. Dobrá voľba. Dobre, pokiaľ nie je viacej otázok, ja sa vám chcem poďakovať za dnešnú účasť. Prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Teším sa na vás samozrejme vo štvrtok o 20. hodine. Nezabudnite osloviť vašich známych, priateľov, kamarátov, aby sa mohli zúčastniť tohto fantastického projektu. Mne už len neostáva dodávať iné, ako pozdravujem vás, ostávam s pozdravom. Majte sa pekne. Paka, paka.